Máte problém s dopravou alebo potrebujete rýchly a pohodlný spôsob, ako sa prepraviť? Nezúfajte. Naša taxislužba je tu pre vás, pripravená okamžite reagovať na vaše potreby. Naša taxislužba v Bratislave je tu pre vás, aby vám poskytla spoľahlivú a pohodlnú dopravu po celom meste a v prípade potreby aj do okolia. S moderným vozovým parkom a skúsenými vodičmi vám zaručujeme bezpečnú a komfortnú jazdu, nech už potrebujete prejsť krátku vzdialenosť alebo sa potrebujete presunúť do vzdialenejších častí mesta. Naša taxislužba je k dispozícii non-stop, takže sa na nás môžete spoľahnúť kedykoľvek počas dňa aj noci. Rezervácia je jednoduchá a rýchla, stačí pár kliknutí alebo jedno zavolanie a vaša jazda je zabezpečená. Naša služba garantuje najvyššiu bezpečnosť počas každého prevozu a preto sa môžete cítiť úplne bez starostí. V rámci prevencie ochorení pravidelne dezinfikujeme naše vozidlá, aby sme zabezpečili vašu zdravú a príjemnú jazdu. Naším cieľom je poskytnúť vám maximálny komfort počas celej cesty, pričom udržiavame rozumný cenník, aby ste za svoje peniaze dostali ten najlepší zážitok. Neváhajte a ozvite sa nám. Sme tým profesionálov, ktorých práca s ľuďmi baví. Zavolajte nám a presvedčte sa. Vaša taxislužba.